No až doby nepoznal ten zhon pred Vianocami. Všade sa varí, pečie, vyzdobuje. Len v kostole nám jasličky zabral všetko. Majster obuvník, človek s láskavým srdcom, síce jasličky slúbil, ale pred Vianocami, ako by sa všetkým susedom čižne predali. Ujo Bonifác! Kedy už budú jasličky hotové? Jaj, deti moje, nebojte sa, všetko stíhnem, aspoň dúfam. No ale zajtra sú už Vianoce. A my nemáme Ježiška do jasličiek. Ej, veru, a ja si hlavu láram, ako to len všetko stihnem. Ešte tu mám toľko roboty, ale sľubujem, že hneď potom sa pustím do jasličiek. No ešte mi aj klince došli. Dávidko, nože mi podaj klince z tej police. Ujo Bonifác, veď tu žiadne klince nie sú, zajdeme k kováčom. Nezme nás. Ja, ako to moc stíhnem. Už sa ani anieli nemohli pozerať na to, ako sa Bonifác trápi. Tak sa rozhodli, že zostúpia na zem a trochu pomôžu. Priniesli sme vám tie klince. To ste ako dokázali? Čo? No to, že máme jasličky a Ježiška. Nie, tie sú krásne. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. No veky amen. Poďte, deti, poďte už domov. Zajtra máme Vianoce, tak aby sme nič nezmeškali. Nebojte sa, Ujo Bonifác jasličky určite stihne dokončiť, keď slúbil. Tietuška, veď jasličky sú už hotové. Vianoce už môžu začať. S Pánom Bohom, Ujo Bonifác. S Pánom Bohom a ďakujem za pomoc. Bonifácovi to vôbec nešlo do hlavy, no pobral sa domov, aby sa pripravil aj on na Vianoce. Anieli videli, že ešte veľa ľudí v dedine potrebuje pomoc. Ale kto pomôže anielom nájsť mesto pre Ježiša? Že by Bonifác? Pochválený buď Ježiš Kristus, na veky amen. Chcem sa opýtať na tie moje čižmy, akurát ich robím.
sadnite si a chvíľu počkajte. No tak dobre, len si predstavte, čo ten nepodarený pekár na duha zasa vymyslel. Čo také? Kúpil si psa, ale čo psa? Bol tieľaťa. Vraj, aby mu naše deti nechodili na chlieb. Tomu už chýba aj tých pár kôrok, čo mu tie naše deti uchmatnú. To svet nevidel. Psíska na deti kvôli kôrkam, hanba mu. No a čo tie čižmy? Hneď to bude. Určite aj Betlehem bol plný všakovakých ľudí. Jozef s Máriou darmo hľadali osľah. A práve kvôli takýmto ľuďom musel prísť Ježiško na svet špinavej maštaly. Veru tak, suseda, veru tak. Hotovo. Tu sú tie vaše čižmy. A čo som dlžná? Veď sú Vianoce. A čo vy mi ich dáte zadarmo? Musíme si pomáhať. Na budúce pomôžete vy mne. Pán Boh zaplať, majster. Vy ste veru inajší človek ako tam ten pekár. Tak šťastné Vianoce. Šťastné aj vám. Pre mňa určite šťastné nie. Ako tí Betlehemčania mohli odmietnúť Ježiša? Keby boli sami, pozerali do povaly, a to ešte aj na Vianoce, veru by ho ešte aj za ruka oťahali do chalupy. Ja, keby len tak prišiel Ježiško ku mne. Celú svoju chalupu mu dám. Ach, keby len tak prišiel Ježiško ku mne. Už je tu Ježiš, slobodný. Pochválený Pán Ježiš Kristus, ako tu máš teplúčko do Bonifácia. Veď ani vonku tak nemrzne. Daj pokoj, poriadne mi sa nechci zašlo. Nie, že by som ťa vyháňal, sestrnička, ale v takejto zime je lepšie zostať doma. A čo si myslíš, že sa len tak motám po mraze? Nemám čo do práce priložiť, preto som musela zobrať sane a ísť do hory. Ešte, že bývaš cestou Bonifác. Toľko dreva som naložila a teraz ho
nevládzem utiahnuť. Bonifátko, poď mi ho pomôcť dotiahnuť do dediny. Rád by som, sestrenička zlatá, ale čakám. Koho čakáš? Čakám, kým mi zohrie voda nač. Som trochu chorý, práve som stal z postele. Veď v takomto stave nemôžeš dostať sám. Veď vieš, že to treba vyležať. Aj môj otec to máva. Tak aspoň ten čaj ti uvarím. Nie, len ešte ochorieš aj ty. Len už choď.